Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. V roku 2018 tento materiál predkladá pani vedúca. Pani Ženka, máte slovo, nech sa páči. Fond prevádzky, údržby a oprav nájomných bytov mesto tvorí v súlade so zákonom číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania, o sociálnom bývaní a v zmysle VZN číslo 4 z roku 2012, ktoré upravuje podmienky tvorby a použitia fondu prevádzky a údržby oprav mestských nájomných bytov. Každý fond je účtovaný analyticky na bežnom účte, ktorý vedieme na každý bytový dom samostatne. Čo sa týka bytového domu na ulici Fráňa Krála číslo 1525, tvorba fondu v roku 2008 bola 6437,83 eur. Výdavky z tohto fondu v roku 2018 boli 1859,44 eur. Boli to drobné výdavky, najvyššia najväčšiu hodnotu teda mala výmena vodomerov teplej vody. Na fonde zostalo do budúcich rokov 30 816,43 eur. Čo sa týka bytového domu číslo 1526 na ulici, tak tam sa tvorba fondu v roku 2008 bola 6 340,48 eur. Výdavky z fondu boli 1795,24 eur. Boli to takisto drobné výdavky, tak ako ich máte uvedené. Zostatok fondu oprav do budúcich rokov je 32,001,84 eur. Za bytový dom na ulici Fráňa Krála číslo 1616, tam bola tvorba fondu 7257,22 eur. Výdavky z fondu oprav boli 1019,20 eur. Takisto išlo o drobné výdavky. A zostatok fondu oprav do budúcich rokov zostal 27 718,61 eur. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Pani riaditeľka Debnárová. Išla v telefónu. Ja dobre. Dobre, takže z tohoto materiálu nech sa páči. Máte niekto nejaký dotaz na pani vedúcu, pripomienku? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať na návrh na uznesenie, ktoré takto zní odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní mestskom zastupiteľstvu prijať. Takže nechám teda hlasovať a dávam hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, tak ako je uvedené v texte, poprosím. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Sme v bode číslo 10 a to je práva hlavnej kontrolky, pardon, mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Pani hlavná kontrolka, nech sa páči. Ďakujem, takže za posledné obdobie od posledného mestského zastupiteľstva som ukončila dve kontroly. Prvou je kontrola plnenia opatrení prijatých po kontrole dodržiavania zákona o cestovných náhradách. Kontrolovaným subjektom bola Základná umelecká škola Žarnovica. Budem sa snažiť skrátiť. Prijaté po kontrole boli tri opatrenia, z ktorých dve mali trvalý charakter a jedno opatrenie malo terminovaný charakter. V priebehu kontroly overením plnenia všetkých opatrení bolo zistené, že dve z opatrení sa splnili a jedno opatrenie sa plnilo čiastočne. Zistený nedostatok bol však odstránený počas
výkonu kontroly z nás uvedeného dôvodu bola vypracovaná správa o výsledku kontroly. Podrobnejšie informácie o overovaných skutočnostiach nájdete teda v tejto správe. Druhou kontrolou bola kontrola dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných predpisov pri vyraďovaní a likvidácii majetku a kontrola hospodárenia v rozpočtovej organizácii v roku 2018. Kontrolovaným subjektom bola takisto Základná umelecká škola. Kontrola bola zameraná, čo sa týka hospodárenia, na výdavkovú časť rozpočtu. Kontrolou boli zistené nasledovné nedostatky, a to je teda, že teda Základná umelecká škola používa priestory v kultúrnom dome, ktoré sú teda v majetku mesta Žarnovica na základe zmluvy o výpožičke z roku 2002. Po rekonštrukcii kultúrneho domu v roku 2013 po priebehu rekonštrukcie boli priestory zmenené oproti predmetu v výpožičnej zmluve. Teda z uvedeného dôvodu je potrebné aktualizovať uvedenú zmluvu a je potrebné aktualizovať aj z dôvodu, že kontrolovaný subjekt uhrádza mestu na základe faktúr prevádzkové náklady spojené s užívaním tohto objektu, ktoré výpočet týchto prevádzkových nákladov je stanovený vo faktúrach, ale priamo v tejto zmluve stanovený nie je. Čiže na základe týchto skutočností som navrhovala dve opatrenia. Jedno je vyzvať zriaďovateľa k aktualizácii výpožičnej zmluvy a zadefinovať v výpožičnej zmluve aj spôsob výpočtu nákladov súvisiacich s prevádzkou týchto priestorov. Ďalej som overovala realizáciu bežných výdavkov, pričom bolo zistené, že kontrolovaný subjekt uzatvoril v minulom roku zmluvu o zabezpečení umeleckého výkonu, v ktorom dohodol aj nevyberanie dane zrážkou. Nakoľko došlo k takejto dohode kontrolovaným subjektom, bola zúška povinná v súlade so zákonom o dani z príjmov v termíne do 31.1.2019 oznámiť správcovi dane uzatvorenie takéhoto zmluvného vzťahu. Uvedený nedostatok, vlastne k tomuto oznámeniu nedošlo, ale uvedený nedostatok bol odstránený v priebehu kontroly, preto nie sú navrhované nápravné opatrenia. Ďalej bolo zistené, že uzatvorila zložka rámcovú zmluvu na rámcovú kúpnu zmluvu. V tejto rámcovej kúpnej zmluve bol dohodnutý tovar na zakúpenie teda tovaru v sortimente kancelárskeho materiálu. Na základe uvedenej rámcovej zmluvy bola v roku 2018 uzatvorená len jedna objednávka a teda jednou faktúrou boli platené výdavky zhruba vo výške 213 eur. V súvislosti s kontrolovanou zmluvou boli zistené nedostatky, a to nevykonaním verejného obstarávania, nestanovením predpokladanej ceny zákazky, uzatvorením rámcovej zmluvy na dobu neurčitú a nedostatočným stanovením sankčného mechanizmu pri stanovení predávkov z prostriedkov verejnej správy. Zároveň pred podpisom zmluvy teda nebol dostatočne overený súlad obsahu zmluvy so všetkými relevantnými skutočnosťami v súlade so zákonom o finančnej kontrole. Ďalšou zmluvou, ktorá mala tiež charakter rámcovej zmluvy, bola rámcová komisionárska zmluva, ktorá však nebola uzatvorená v minulom roku, ale bola uzatvorená v roku 2012, slúžila vlastne na zabezpečenie nákupu správnych lístkov pre zamestnancov kontrolovaného subjektu. V súvislosti s touto zmluvou boli podobné nedostatky zistené, čiže v súvislosti s nedostatkami zistenými v bode 2.2.2.3
mojej správy boli navrhnuté 4 opatrenia, z ktorých 2 smerujú k vypovedaniu uvedených rámcových zmluv. Jedno opatrenie hovorí o tom, že teda v prípade, že bude kontrolovaný subjekt zabezpečovať takýto materiál alebo služby, navrhujem teda, odporúčam využiť elektronický kontraktačný systém na verejné obstarávanie a zároveň dodržať zákon o rozpočtových pravidlách pri stanovovaní preddavkov alebo teda pri požiadavke dodávateľa tovaru na úhradu preddavkov. Čo sa týka verejného obstarávania, aj v súvislosti so zistenými predošlými nedostatkami bolo navrhnuté kontrolovanému subjektu, aby, a teda súvisí to aj so zmenami, ktoré sú účinné od 1.1.2019, zmenou zákona o verejnom obstarávaní, aby kontrolovaný subjekt zhotovil vlastne vnútornú smernicu o verejnom obstarávaní aj z dôvodu preukázateľnosti, transparentnosti celého procesu. Ďalej boli zistené nedostatky v triedení niektorých výdavkov. Bolo to v 2 prípadoch, uvedené sú v časti 4, k tomu je navrhnuté jedno opatrenie. Pri účtovaní zálohy faktúr bol zistený správny spôsob účtovania zálohy faktúry a teda takisto bolo navrhnuté jedno odporúčanie. Čo sa týka, boli kontrolované teda aj príjmové a výdavkové finančné operácie v pokladnici, overovaný bol účtovný stav a pohyb peňažných prostriedkov, hotovosti, dodržiavanie denného limitu, zostatku finančnej hotovosti v pokladni, v tomto smere neboli zistené nedostatky. Ďalej som touto kontrolou overovala aj dodrženie ustanovení zákona o slobodnom prístupe k informáciám, a to pri zverejňovaní zmluv, faktúr a objednávok v tejto oblasti takisto neboli zistené nedostatky. Ďalšou časťou predmetu kontroly bolo vyradenie majetku, nakoľko som pri kontrole zistila, že v roku 2018 nebol v Zákonnej umeleckej škole vyradený žiadny majetok, takisto v roku 2017 posunula som vlastne na pre tento účel, v tomto bode kontrolované obdobie na roku 2016 a skontrolovala som vlastne proces vyradenia a likvidácie majetku. Tu konštatujem vlastne porušenie zákona o účtovníctve, a to z dôvodu, že majetok, ktorý bol vyradený z účtovnej evidencie, bol vyradený skôr, ako došlo k jeho likvidácii alebo teda odovzdaniu oprávnené spoločnosti na jeho odvoz a likvidáciu. Ďalej bolo zistené v súvislosti s vyradením majetku, že majetok bol vyradený v priebehu inventarizácie, a tým, že vlastne existovala spoločnosť do rozpočtovej organizácii k 31.12. a inventarizácia o tomto majetku nepojednávala, takisto nemohla byť vykonaná v súlade s paragrafom 30 zákona o účtovníctve v tomto bode. Ďalej som v správe navrhujem vlastne k finančnej, k vyradeniu majetku, spracovať vnútornú smernicu vyradenia a likvidácii majetku s príslušnými vzormi pre jej proces a navrhnem takisto vyraďovať majetok z účtovnej evidencie až po jeho likvidáciu, odovzdaní, predaji a podobne. Ďalej som ešte si overovala výkon základnej finančnej kontroly pri nakladaní s verejnými prostriedkami, tu boli takisto zistené formálne nedostatky. V priebehu kontroly bola predložená a spracovaná už nová smernica, ktorá súvisí aj so zmenami zákona o finančnej kontrole a audite s účinnosťou od 1. januára 2019. A navrhnuté sú 2 opatrenia, ktoré nájdete na poslednej strane mojej správy. Takže toľko k mojej kontrole. Ďakujem pekne. Nech sa páči, odpávam, k tomu to budú rozprávať. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, respektíve otázky,
Taktiež táto správa bola predmetom rokovania Mestskej rady a Mestská rada odporúčila Mestskému zastupiteľstvu prijať návrh na uznesenie tak, ako máte v materiáloch. Takže pokiaľ nie sú dotazy, respektíve ani záujem vystúpiť v rozprave, tak končím túto rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky tak, ako ju uvedíme v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ešte predtým, ako prejdeme k bodu číslo 11, tak dovolte, aby som poďakoval pani riaditeľke základnej školy, pretože ja sa ospravedlňujem. Síce som sa poďakoval pri Dni učiteľov pani riaditeľke aj celému kolektívu za tú svoju prácu, ktorú vykonávajú, pretože dnes tá práca v školstve a v akýchkoľvek vzdelávacích inštitúciách nie je jednoduchá, pretože pravdepodobne žijeme v období, keď je asi dôležitejší diplom alebo vysvedčenie ako samotné vzdelanie. Vidíme to aj na našich čelných politických predstaviteľov, pretože polovička Národnej rady asi teda sa díva na to vzdelanie trochu ináč. Takže ešte raz ďaká aj vám opakovane, ako aj pri Dni učiteľov. Vám ďakujem za tú prácu, ktorú vykonávate a patrí to teda všetkých vám, ktorým som sa dneska nepoďakoval, až sa mi to ešte stalo v inom prípade, lebo som sa snažil aj z základnej umeleckej školy, tak ďakujem aj vám, pán riaditeľ, a všetkým kolegom, aj cez tie nejaké nedostatky, čo tu spomínala pani hlavná kontrolka, však veď od toho je, lebo inak by nemala robotu, keby nemala čo nájsť, ale to už len tak na okraj. Chcem vám poďakovať skutočne, ja si túto vašu prácu vážim a snažil som sa vám to povedať aj pri tom Dni učiteľov, lebo dívam sa na to vaše povolanie ako poslanie a ešte raz moja vďaka, takže ospravedlňujem sa, ale dnes je to dosť náročné, lebo v tejto miestnosti ukorigovať toľko ľudí, ako to bolo na začiatku, nie je to jednoduché, ale podarilo sa nám to. Takže ešte raz, pani riaditeľka, ospravedlňujem sa, pani riaditeľka, ďakujem pekne aj vám a aj vašim kolegom. Prejdeme teda k bodu číslo 11 a to je program odpadového hospodárstva. Tento materiál predkladá pani vedúca, nech sa páči, máte slovo. Takže tento materiál obsahuje schválenie programu odpadového hospodárstva mesta Žarnovice na roky 2016 až 2020. Tento program odpadového hospodárstva dostal teda do rúk každý poslanec, mohol si to pozrieť. Tento program odpadového hospodárstva vlastne vyplýva z toho, že každá obec, ktorej ročná produkcia komunálnych odpadov, vrátane drobných stavebných odpadov, presahuje 350 tón, alebo ktorej počet obyvateľov prevyšuje 1000, je povinná vypracovať program obce a do 4 mesiacov od vydania programu kraja je povinná predložiť tento vypracovaný program obce orgánu štátnej správy odpadového hospodárstva na posúdenie, či je v súlade s ustanoveniami zákona o odpadoch, ako aj so záväznou časťou programu príslušného kraja. Tento program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica na roky 2016 až 2020 bol vypracovaný v súlade so záväznou časťou programu odpadového hospodárstva Banskobystrického kraja. Začiatkom roka 2019 bol tento program odpadového hospodárstva predložený Okresnému úradu Žarnovica, štátnej správe odpadového hospodárstva na posúdenie. Tento predložený program odpadového hospodárstva, ako som už spomínala, je vypracovaný v súlade so zákonom o odpadoch, ako aj vyhlášky, ktorou sa vykonávajú niektoré ustanovenia zákona o odpadoch. A zároveň aj súlade so záväznou časťou programu odpadového hospodárstva Banskobystrického kraja na roky 2016 až 2020. Tento program, ktorý bol na posúdení Okresnému úradu Žarnovica,
nám dal výsledok posúdenia, ktorý bol doručený na mesto Žarnovica 6. februára 2018 a tento výsledok posúdenia bol kladný. Vydaním tohto nového programu odpadového hospodárstva automaticky stráca platnosť predchádzajúceho programu odpadového hospodárstva. Po posúdení príslušným správnym orgánom, ktorého posúdenie bolo kladné, schváluje tento program odpadového hospodárstva mestské zastupiteľstvo a po jeho schválení je mesto Žarnovica povinné zverejniť tento program odpadového hospodárstva do 30 dní od schválenia na svojom webovom sídle. Ďakujem. Všetko? Ďakujem pekne. Pani vedúcej, nech sa páči, otváram k tomu rozpravu, nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja musím reagovať, je to zase v nadväznosti na to, čo sme sa už bavili s mestským podnikom Fužier. Ja len chcem upozorniť, že vlastne ideme schvaľovať program odpadového hospodárstva, ktorý pravdepodobne tak bol vypracovaný externou firmou, neviem, nakoľko sa podielal na jeho spracovaní oddelenie naše. A jedným cieľom, ktorý tu deklarujeme v rámci triedenia odpadov je 50%, že vytriedíme. Keď pozriem na tie opatrenia, tak sú definované viac menej len veľmi všeobecne, ale dobre, sú tu teda nejaké opatrenia, hlavne spolupráca s organizáciou zodpovednosti výrobcov, zvyšovanie počtu zberných nádob, zber biologicky rozložiteľných odpadov od každej individuálnej a komplexnej bytovej výstavby formou kompostovacieho zásobníka. Ja len zase teda apelujem na to, že sa musia zlepšiť možno procesy v mestskom podniku služieb, o ktorých sme tu naozaj dneska hovorili, aby sme dosahovali ciele, ktoré si ideme stanoviť. A pýtam sa, či je možno reálne stanovený ten cieľ vytriediť 50% odpadu. Ten cieľ si nestanovili my. Je vlastne stanovený už program odpadového hospodárstva Slovenskej republiky. A vlastne my musíme ísť súhlasiť so záväznou časťou, čiže musíme vlastne plniť tieto limity. A považujeme za dostatočné tie opatrenia, ktoré sú tu teda akože špecifikované. Tak robili sme to vlastne s externou firmou, ktorá vlastne týmito odpadmi robí už roky, tak si myslím, že dostatočne vlastne sa zamenovala tomuto programu. Myslím si, že okresný úrad nemal žiadne výhrady proti jeho schváleniu, tak myslím si, že je dostatočne vypracovaný. No, budeme vyhodnocovať, uvidíme. No. Ďakujem pekne. Možno treba ešte spomenúť jedno v súvislosti s týmto dotazom, ktorý tu bol, respektíve využite rozpravy, že program odpadového hospodárstva možno uvidíme, ako vážne sa treba zaoberať týmito cieľmi, ktoré boli stanovené, pretože keď sa mení legislatívne prostredie, tak neviem, čo spravíme s tými separantami, pretože veľký objem nám tam robili obaly, ktoré už budú zálohovateľné. A aby sme sa teraz tak vážne zamýšľali, že čo s týmto ideme robiť, keď samotná koncepcia Slovenskej republiky nie je doteraz úplne jasná a doteraz sa s tým nepočítal, pretože veľmi veľké peniaze sa dali aj cez recyklačný fond do týchto zariadení. Neviem, čo to spraviť celou ekonomikou, vôbec prevádzkovateľov, OZV-čiek, pretože či nám celý tento systém nepadne ako domček z kariet, respektíve sa nebudeme musieť úplne z iného uhla na to pozerať a možno, že aj nejaké iné legislatívne úpravy prídu do platnosti. Preto hovorím, ja to beriem aj tento materiál ako nejakú povinnosť zo zákona teraz platnej legislatívy, ale určite sa vrátime možno skorej k tomu, ako si myslíme. A ten záväzok tých 50%, neviem, ako sa nám podarí, keď budeme mať určitú komoditu zálohovateľnú, to znamená, že nebude predmetom takýchto programov odpadového hospodárstva. Uvidíme,
uvidíme. Možno, že sa to stejne objaví, možno, že nikto ani na to nebude reagovať, na tú legislatívnu zmenu, ako možno očakávame, ale dúfam, že tých pastov sa nám objaví vôbec menej aj na tých našich stoviskách, takže ja len môj taký pohľad od boku. Ďakujem, že sme v rozprave. Ďakujem, pokiaľ teda nikto sa nehlási, ďakujem vám, ktorí ste akým spôsobom participovali na tomto materiále. Bolo to predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada taktiež odporúčila prijať tento materiál v takom znení, ako ho máte pred sebou. Takže až dovolíte, končím rozprávu a nechám hlasovať o návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváľuje program odpadového hospodárstva na rok 2016-2020, tak ako je vedené. Poprosím, hlasujeme o tomto materiále. Jeden sa zdržal, dvaja sa zdržali, ostatní sú za, ďakujem pekne. A dostali sme sa k bodu číslo 12 a je to Stratégia rozvoja kultúry mesta Žarnovica na roku 2019-2023. Materiál predkladá pán prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže návrh stratégie má každý vo svojich materiáloch. Povedala by som na začiatok, ako sme sa k tejto stratégii dopracovali. Tým, že sme boli zapojení do projektu na zisťovanie efektívnosti hospodárenia miestnych samospráv, boli sme vybratí ministerstvom vnútra ako pilot v rámci nejakého pilotného programu, kde boli vlastne tri malé mestá, tri väčšie a tri veľké mestá, tak zadarmo sme dostali tú možnosť, aby nám bola poskytnutá pomoc pri spracovaní tejto koncepcie. Na jej spracovaní sa podielalo takmer celé oddelenie kultúry, mládeže a športu, boli tam viacerí aktéri kultúry z mesta, takže stretávala sa nejaká pracovná skupina, ktorá v prvom rade vychádzala z nášho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja, takisto z programu hospodárskeho sociálneho rozvoja Banskobystrického kraja, zo stratégie rozvoja kultúry Slovenskej republiky na roky 2014 až 2020 a samozrejme si táto pracovná skupina robila aktuálnu analýzu stavu miestnej kultúry v našom meste. Čo sa týka kultúry, ide o veľmi širokú oblasť, nemôžno tam zahrnúť len kultúrne podujatia, ale aj nejakú zaujímavú umeleckú činnosť, osvetovú činnosť, zachovávanie hmotného, duševného a iného kultúrneho dedičstva, starostlivosť o pamätihodnosti, kultúrne pamiatky a tak ďalej. Veľmi pekná definícia kultúry je na strane 17 tejto stratégii. Je tam prevzatá zo stratégie rozvoja kultúry Slovenskej republiky a je veľmi výstižná. No. Čo sa týka opatrení, tak boli prijaté opatrenia v rámci troch strategických priorít. Jedna z tých priorít sa týka spolupráce mesta s nejakými lokálnymi partnermi v oblasti kultúry a v rámci tejto priority by malo ísť o podporu dopytu po kultúre v našom meste. Druhá strategická priorita sa týkala zabezpečenia vhodných infraštruktúrnych a iných podmienok pre rozvoj kultúry. A tretia priorita vychádzala priamo z nášho programu hospodárskeho sociálneho rozvoja a je to koncepčná podpora a rozvoja kreativity s prepojením na turizmus a iné odvetvia a hospodárstva. Túto stratégiu kultúry už v takom stave, ako ju máte aj predloženú, preskúmala a prehodnotila, preštudovala aj komisia kultúry zriadená pri mestskom zastupiteľstve. A táto komisia navrhla pripomienku, ktorú mestský úrad neakceptuje a ja aj vysvetlím prečo. Táto pripomienka sa týka zvýšenia, neodkladného zvýšenia personálneho počtu zamestnancov na oddelení kultúry, mládeže a športu. Komisii je táto podmienka naplánovaná až do roku 2023, kdežto komisia kultúry navrhuje neodkladne a čo sa týka časového rámca, obmedzuje to na júl 2019 až júl 2020.
ešte je to tam špecifikované, že vlastne žiada vrátiť personálny počet zamestnancov na začiatok roku 2015. V tomto období pracovali na oddelení kultúry pani Škreková, pani Tomová, pán Piecka a pani Oslancová a bol tam prijatý pán Koky po rekonštrukcii kultúrneho domu ako technický zamestnanec. Ale všetci vieme dobre, že ten pán Koky nebol dostatočne využitý, my sme ho využívali ešte ako pomocníka informatika a pracoval pre nás aj ako informatik v rámci geografického informačného systému, čiže zamestnávali sme ho aj inými činnosťami. Naviac v kompetencii tohto oddelenia boli aj detské ihriska, ktoré v súčasnosti už do kompetencie oddelenia kultúry, mládeže a športu nepatria. Ďalší dôvod, prečo neakceptujeme túto pripomienku, je aj to, že ten rámec časový až do roku 2023 nebol v rámci spracovávania koncepcie stanovený náhodne. Vychádzalo to aj z toho, že vlastne by sa mala infraštruktúra, v ktorej sa budú vykonávať nejaké činnosti a kompetencie tohto oddelenia, mala by sa rozširovať, možno zlepšovať a tak ďalej. Čiže plánuje sa, že v meste vznikne informačné centrum, že vznikne možno nejaké malé múzeum alebo galéria a vlastne náraz počtu zamestnancov na tomto oddelení mal súvisieť práve s tým, čo som teraz povedala. A ďalší dôvod je, že pán vedúci inžinier Piecka je vlastne vo výpovednej lehote, keďže odchádza do dôchodku, iste bude ešte príležitosť mu poďakovať za prácu na mestskom úrade, takže vlastne tento personálne riešenie oddelenia by sme už nechali na nového vedúceho. Takže toto sú dôvody, kvôli čomu navrhujeme neakceptovať pripomienku Komisie kultúry a navrhujeme schváliť túto stratégiu tak, ako bola predložená tou pracovnou skupinou. Zmeniť sa to bude dať samozrejme kedykoľvek. Každý rok sa bude táto stratégia vyhodnocovať, pretože po schválení v mestskom zastupiteľstve budeme ešte povinní prijať akčný plán, ktorý bude trojročný, vždy konkrétne veci budú len na jeden rok a bude sa vlastne predkladať správa o plnení tejto koncepcie každoročne do mestského zastupiteľstva, takže ako sa bude vyvíjať situácia, bude možno posúdiť aj o rok. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, vám oslovať. Ja som sa za komisiu kultúry povedať vlastne, že prečo sme sa rozhodli dať takéto pripomienky, aj to z toho dôvodu, že spolupracujem aj inak aj už mnohé roky, ale teraz intenzívne s oddelením kultúry, mládeže a športu a ja si myslím, a myslím si to určite, nielen ja si to myslím, že tých pracovných miest na kultúre je málo, z toho dôvodu, že tá príprava podujatí by sa možno dala zvládnuť v tom počte, aký tam je teraz, ale ako reálne byť na tom podujatí je dosť ťažké. Ja si myslím, že to každý uzná, kto vôbec niekedy organizoval nejaké podujatie športové alebo kultúrne, že nechať to na dvoch, troch ľuďoch je dosť náročné. A my sme dávali tie pripomienky síce tak, ako sme ich dali, ale ja si myslím, že dalo by sa kľudne dohodnúť s tým, že ale nie, že raz, keď sa vybuduje nejaká galéria, alebo raz, keď sa vybuduje nejaké informačné centrum, to je zase len, či sa to vybuduje. A zase len človek, ktorý bude mať možno, neviem ako to bude, ale ja si to tak myslím, že budeme mať len polovicu času na tú kultúru, že budeme mať polovicu času na informačné centrum a ešte budeme musieť spolupracovať s kultúrou, čiže bude zase len obmedzený časovo. Čiže mrzí ma, že tieto pripomienky nie sú schválené a teda, že je rozhodnuté neprijímať ich, aj keď ja si myslím, že by bolo fajn sa dohodnúť na tom, že by to bolo potrebné vrátiť tak, ako to bolo, pretože tie roboty je, si myslím, dosť. A bojím sa, že sa to ozrkadlí na medzinárodnom dní detí a možno, že na dňoch mesta, keďže v tom čase tam, hlavne na to MDD, nebude tí ľudia, čo to teraz riešia. Takže neviem, že ako v štádiu napríklad namiesto pána Piecku a nejaké výberové konania alebo podobne, pretože odchádza do predčasného dôchodku a aj jeden z dôvodov bol to, že nebol spokojný s tým, aký je stav personálny na kultúre. A ja si myslím, že tá stratégia kultúry je dôležitá, ale budem musieť sa hlasovať tak, ako budem hlasovať, keďže nie som vlastne s touto časťou. Ďakujem.
Nech sa páči, ja v krátkosti len zareagujem to, čo som aj mal výhrady a som hovoril, že my toto oddelenie ako keby sme vnímali a vy ste sa vyjadrili len z oblasti kultúry. Ja stále toto oddelenie vnímam ako oddelenie kultúry, mládeže a športu a je to na vás, ako k tomu budete pristupovať, pretože my hovoríme o aktivitách, ktoré navzájom by mali byť veľmi úzko prepojené. Kultúra, mládež a šport. Až to nebudeme takto vnímať a vy budete komisia kultúry, komisia športu bude sa úplne iná, hej. To znamená, že tá participácia na nejakých koncepčných riešeniach jednoducho nemyslím si, že bude nejaká s vyššou pridanou hodnotou a hlavne s nejakým synergickým efektom, pretože sa mi zdá, ako keby potom dve skupiny ľudí presadzovali vždy svoje niečo, pretože potom je taký výstup aj z tohto zastupiteľstva, že keď som z tej komisii, tak budem presadzovať tam, kde som z tej komisii, keď som z tej, tak ako... Toto mi dosť chýba, aby sme vedeli nájsť nejaký taký rozumný, synergický konsenzus, aby sme pohli s vecami dopredu. Toto je môj pohľad, ja som preto aj odporúčal, vy si schválite poradné komisie, ja som preto odporúčal, aby tie komisie fakt boli kompatibilné aj s tými oddeleniami, potom sa dajú komplexnejšie riešiť možno nejaké spoločné aktivity, lebo jednoducho je to môj pohľad na vec a môj názor. A o tých ostatných veciach, či tam bude o jedného viacej, o jedného menej, pretože keď dosiahneme taký synergický efekt, možno, že by sme vedeli skumulovať tie činnosti, ale stále by sme to robili s nejakými ľuďmi, ktorí fakt sú prepojení tými činnosťami a možno teda aj poradnými orgánmi a celkovo teda odprezentovať tie riešenia na zastupiteľstvo, aby boli pre väčšinu prijaté a priateľné. To je môj osobný názor. Nech sa páči, pán kolega, ešte si chcel zareagovať. Už len som zabudol dodať, že viem, že sa aj dnes riešilo, že rôzne personálne kapacity a že to je ťažké vyriešiť. A teraz som zabudol, že som chcel. Ja, že sa komisiou kultúry športu, neviem, že ako to bolo v minulosti, ale teraz spolupracujeme veľmi úzko a je to len dôkaz, je napríklad VZN-ko o dotácie, že sme spoločne dali niečo von a ja si myslím, že my dva spolupracujeme dosť dobre a máme podobné názory na túto problematiku, napríklad na oddelenie kultúry mládeže a športu, keďže komisia športu súhlasí s tým. Súhlasím, preto len neviem, prečo by mali byť kvôli tomu obidve komisie, keby ste mohli spolupracovať v jednej, ale dobre, to je vec názoru, nebudem to nikomu brať, je to vaše rozhodnutie, vy si schvaľujete poradné orgány, ja sa na to dívam, pretože potom možno aj tie spoločné riešenia sa nám niekde rozchádzajú. Neviem, či ste pani kolegyňa, vy bola skôr, alebo pán kolega. Tak nech sa páči. Určite pustí. Lebo spomíname, áno, oddelenie kultúry, mládeže a športu a v tomto si dovolím súhlasiť s komisiou kultúry, aj keď sme dve odlišné komisie, že toto oddelenie je poddimenzované a je tam toľko veľa akcií, či v športe, či v kultúre, alebo pre mládež, na ktorých toto oddelenie participuje, že neviem si predstaviť, ako bude fungovať ďalej v nasledujúcich mesiacoch, to už vôbec nie, ja dovolím si prejudikovať, že ak teda odíde pán inžinier Piecka ako vedúci tohto oddelenia, že mnohé kultúrne a mnohé športové akcie budú proste padať na nos, no ale to je len môj názor, lebo on do toho dáva nie len teda možno tú energiu, čo musí z hľadiska pracovného, ale aj svoj vlastný osobný čas. A ako v tomto som teda zajedno ako za komisiu športu v názore, ktorý zdieľam s komisiou kultúry. Ďakujem. No, potom, viete, ja musím zareagovať, pretože závery z tých komisií sú také, že dokonca protichodné, pretože, neviem, tu potrebujeme bežné výdavky na zvýšenie na dotácie, potom potrebujeme bežné výdavky na zvýšenie počtu zamestnancov, a potom veľmi ťažko potom nejak zosúľadiť tieto požiadavky. Ja som to myslel len z tohto uhlu pohľadu na vec, ale nič iné, veď skutočne to je váš, je to vaša kompetencia. Ja jednoducho nemením ani do nej zasahovať, ani ako ovplyvňovať. Ja som povedal len svoj názor. Nech sa páči, pán kolega. Som povedal, že od jedného času chcem byť úprimný voči ľuďom aj voči sám sebe v tomto meste. A poviem jednu vec, tak smutného človeka, jak tu vidíme sedieť, som dneska nevidel na zastupiteľstve a pripomeniem jednu vec, čo mnohí z vás nevedia. Ten pán raz už na mestskom úrade pracoval a odchádzal z toho mestského úradu, lebo
vtedy v danom čase musel odísť z toho mestského úradu. A neviem si dneska predstaviť, že ten pán ide do predčasného dôchodku, pretože chce ísť do toho predčasného dôchodku, ale znova to poviem, že je možno zase nútený, aby niekde nestal v ceste alebo niekomu v ceste, tak radšej z kratšej cesty on povie a povie si do toho zrkadla, keď sa bude pozerať, veď som blbec a radšej ja sa uhnem, ako by som mal protirečiť, mal by som niečo navrhovať, alebo proste tak. To je jediný človek, ktorého možno v soboty, nedele vidievam na kultúre, že sa tam svieti a keď sa tam zastavím, nikoho iného tam nevidím, len toho pána. Alebo ponočných, alebo niekedy večer, alebo keď je nejaké podujatie. A koľko razy má taký stres toho, že sám už proste potreboval by fakt prťaná asi niekedy, alebo ja neviem, nejaký liek, aby sa dal dokopy, lebo on je proste zanietený do tej roboty, ale proste akože, keď je niekedy dosť, tak sa hovorí, že zatiahne sa opona a už potom nie je nič ďalej. Takže niekedy to treba brať aj v takom kontexte, že sú to ľudia možno zanietení, tí ľudia, čo robia a snažia sa, ale keď je už dosť, tak zatiahne oponu a povie radšej sa ja odpracem z tej cesty, aby som niekomu nebol prekážkou. A tiež som toho názoru, jak kolegyňa povedala, neviem si predstaviť bez toho človeka, jak tá kultúra bude následovať ďalších mesiacov, možno jak v lete na sánke, keď pôjdete hore kopcem. Ďakujem. Ďakujem pekne, ale znovu poviem svoj názor na to. Znovu možnosť môjho pohľadu. Pán kolega, vy viete, koľko správnych konaní, kde nesú zodpovednosť za tie rozhodnutia, vykonajú na oddelení výstavby, investícia životného prostredia. Viete, koľko práce tí ľudia si odnesú so sebou domov, koľko práce vykonávajú doma po sobotách, nedeľniach, pretože taký nával tej činnosti je. A nemyslím si, že nie, na niekoho by sme mali zabudnúť. Ja si týchto ľudí vážim a verte mi, že poznám ľudí, ktorí skutočne sú vyťažení a veľmi náročnou prácou, pretože práca na kultúre a v správnom konaní je veľmi veľký rozdiel. Nechcem tým povedať, že si nevážim týchto ľudí, ale musím povedať, že toto my máme a takýto stav máme. Bohužiaľ je to tak a treba potom povedať, že čo nejakým spôsobom zvýhodníme, zabezpečíme, ale o tom sa môžeme baviť, keď prídete s konkrétnym nejakým návrhom, skadiaľ ušetriť tie peniaze, aby sme vykryli tieto bežné výdavky. Ja s tým nemám nejaký problém, pokiaľ navrhnete nejaké riešenie, na ktorom sa zhodnete, ja ho budem akceptovať. Nech sa páči, pán kolega. Poviem len jednu vec, keď chýbajú tam tiež ľudia, tak treba to riešiť aj z personálneho hľadiska. Ja nezatracujem nikoho, že na výstavbe, alebo ja neviem, kde to nefunguje. Ale aj mesto sa rádo prezentuje, keď navonok nejaká akcia, keď sem prídu možno nejakí návštevníci, možno cudzí ľudia, jak tá kultúra dobre funguje. Akože tiež môžem povedať, že môže byť na 4., na 5. mieste v poradí. Ale si myslím, že takto to nie je dobre vnímať. Ani tú kultúru. Nič viacej k tomu nemôžem povedať. Ďakujem. Nech sa páči. Ja by som ešte chcela možno takto povedať. Jedna vec je rozpočet, ktorý je nastavený na ten počet zamestnancov, ktorý momentálne na oddelení je. Druhá vec je, aký je dopyt po kultúre v našom meste. Keby som sa mala pýtať nás všetkých, ktorí tu sedíme, ako chodíme na podujatia, ktoré sa organizujú, či už v oblasti kultúry alebo športu. A takisto nechodia na tieto podujatia ani naši obyvateľia. Čiže musíme najprv ten dopyt po kultúre zvýšiť, čo nie je len úlohou oddelenia kultúry, mládeže a športu, ale aj na všetkých našich škôl, či umeleckých, či všeobecných, či materských a tak ďalej. Samozrejme je to povinnosťou aj všetkých aktérov, ktorí v oblasti kultúry v meste pracujú, čiže musíme začať viacej spolupracovať a jedným z prostriedkov je aj táto koncepcia, ktorú by sme spoločne mali plniť. Čo sa týka toho, čo povedal pán Vojtko, že vlastne príprava podujatí je náročná. Možno ani nie tak celkom príprava podujatí, ktorá trvá niekedy aj pol roka, čo naši zamestnanci zvládajú, ale skôr potrebujú pomoc pri realizácii tých podujatí, keď koľko razy tam musia byť aj do noci, musia si sami nosiť lavičky, musia si sami, ja neviem, podprátavať po podujatí a tam potrebujeme možno ďalších zamestnancov, ale nie zamestnancov na pracovnú zmluvu, ale možno dohodárov, ktorí radi zaplatíme, len keby sa takí nadšenci našli. A keby som mala povedať pánovi vedúcemu, samozrejme si jeho prácu vážime, je to záslužná práca, nie celkom zaplatená a musí sa robiť s nadšením.
lenže aj to nadšenie nie je nevyčerpateľné. Čiže všetci dospejeme pravdepodobne k nejakému bodu, keď už to nadšenie chýba a možno, že aj u pána Piecku je práve toto, tento bod, keď už má aj zdravotný problém, možno, hej, možno, že všetko vyhodnotil a rozhodol sa, že do toho dôchodku odíde. Samozrejme, do konca mája má ešte možnosť si to rozmyslieť. Nemusí odísť, nikto ho nevyháňa a vôbec nie je pravda, že musí uvoľniť miesto niekomu. Dokonca by som vyzývala všetkých, ak máte vhodný tip ako nástupcu po pánovi Pieckovi, radi sa s ním porozprávame a môže byť nástupníkom. Ďakujem pekne. Ďakujem. No. Dobre, nech sa páči. Videl som ho konečne sa troška úsmia, takže si myslím, že tieto slová, ktoré tu padajú, nie sú už úplne úprimné, ale to je môj názor, ďakujem. Viete, pán kolega, ja si neosobujem právo hodnotiť, kto je ako úprimný, lebo ja si o mnohých vystúpeniach tiež myslím svoje, ale jednoducho to neprezentujem. Takže ako, takéto súdy nechajme. Každý má právo sa vyjadriť, od toho tu sme. A ja akceptujem akékoľvek vyjadrenie, nech sa páči. Sme ešte v rozprave. Máte niekto nejaký dotaz, nejakú pripomienku? Pokiaľ nie, končím teda k tomuto bodu rozpravu. A dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje stratégiu rozvoja kultúry tak, ako je uvedená v tomto uznesení. Poprosím, hlasujeme. No, pozor, 1, 2, 3, 4, 5 sa zdržalo, 1 je proti. Ja som za. Jakovička, ty si bol? 4 boli za pani poslankyňa Repiska. Dobre. Takže týmto sme skončili bod číslo 12 a prejdeme na, teda 12. Asi na 13. Ideme na bod číslo 12, nie. Na 13. Zvolené zmena rozpočtu, áno. Tento materiál predkladá pani vedúca. Pani vedúca, nech sa páči. Máte slovo. Ďakujem. Rozpočtovým opatrením sa opravuje položka 513 bankové úvery na položku 514002. Ostatné úvery, pôžičky a návratné finančné výpomoci v zmysle metodického usmernenia ministerstva financií, ktorá sa nesprávne použila v rozpočtovom opatrení číslo 2 a 3. Ďalej sa povoleným prekročením príjmov navrhuje rozpočtovať položka 233001 príjem z predaja pozemkov v čiastke 7500 eur. Mesto na základe kúpnej zmluvy schválenej mestským zastupiteľstvom v roku 2018 získalo kapitálové príjmy v roku 2019. Tieto sa vo výdavkovej časti použijú na úhradu zádržného z faktúr číslo 1044 z 2018 roku a 911 roku 2018, ktoré vystavila firma Štrabák, a to pri realizácii chodníka na ulici Partizánskej v zmysle uzatvorenej zmluvy po kolaudácii. Vo výdavkovej časti sa navrhuje presunúť z podprogramu 1201 opatrovateľská služba 21 858 eur na podprogram 1401 podporná činnosť na položku 821 005, a to na dofinancovanie splátok úveru investičných akcií v roku 2019, a taktiež sa navrhuje presunúť rozpočet z programu 0802 predškolské zariadenia v čiastke 1700 eur
na rozpočtovú organizáciu Materská škola, a to na zabezpečenie hracej zostavy na elokované triedy na ulici Petra Ilovnického. To je všetko. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja by som sa chcela k danému rozpočtovému opatreniu spýtať, lebo v dôvodovej správe je uvedený popis toho, čo sa odkiaľ a kam presúva. A ten dôvod je možno na tej prvej časti, ale čo sa týka tej druhej časti a presunu finančných prostriedkov z podprogramu 12.01 opatrovateľská služba na dofinancovanie splátok úveru investičných akcií, tak tam sa chcem vlastne opýtať na dôvod, že čo spôsobilo, že teda sa nám uvoľnili tieto prostriedky vo výške 21 000 z opatrovateľskej služby a na aké vlastne investičné akcie, asi sú to pravdepodobne, je to úver, ale týka sa investičných akcií už zrealizovaných v roku 2018, alebo len plánovaných v roku 2019. To sú už tie, ktoré úver bol odsúhlasený v lani vo výške 300 000 eur. Boli zrealizovaná iba časť, alebo vyčerpaný bol úver iba v určitej časti a dočerpávať sa bude úver v tomto roku. Nedopatrením tam bolo rozpočtované menej peňazí, ako bolo potrebné na splátky, a tieto peniaze presúvame z opatrovateľskej služby, kde bolo rozpočtované pôvodne 70 000 eur, a to na opatrovateľskú službu, ktorú chcelo mesto zabezpečiť. Ale išli sme do projektu, alebo pokračujeme v projekte, ktorý bol aj v predchádzajúcich dvoch rokoch, čiže my budeme doplácať iba nejakú čiastku 6 000 eur za celý rok za túto opatrovateľskú službu. Takže tých 70 000 v podstate zostalo v mestu. Nezostalo, keď sa nebudú čerpať, pretože treba povedať, že tá dlhová služba nebola nastavená v takom rozsahu, ako mala byť nastavená, to pani vedúca dobre povedala, ale my sme v tej dobe, keď sa zostával rozpočet, nevedeli, či budeme úspešní v tom projekte, respektíve, či teda iný subjekt nebude za nás robiť, lebo aj my sme boli úspešní v tomto projekte a ešte aj organizácia, ktorá je spôsobila túto službu zabezpečovať, takže vlastne tie zdroje máme tam narozpočtované a preto tam sa siahlo na tú rezervu, pretože skutočne nedopatrením tá transakcia by mala byť v tej výške, ako je teraz, tej novej sume, v tom novom objeme, ale pri schválení celého rozpočtu posudzovania nejakej dlhovej služby v rámci nejakých zákonných noriem, tam všetko bolo splnené, len nejak tak ako omylom sa tá cifra dokonca zaokrúhila, neviem, nejak divne tam na 10 000 a priznám sa, že ani ja som si to nevšimol, pretože je to minimálne také trochu divné, že tá transakcia vyjde presne, alebo dlhová služba presne na 10 000, ale pani vedúca sa ospravedlnila, že neviem, ako sa to stalo, a priznám sa aj ja, že ja som si to jednoducho v tom rozpočte nevšimol, takže takáto vec sa tam stala, ale máme teda tam schválený ten projekt, takže my nebudeme v takej čiastke, ako bola rozpočtovaná, čerpať tú sumu, takže uvidíme, koľko celkovo na túto službu budeme doplácať, ale určite nie v takom rozsahu, ako keby sme mali celú financovať z vlastných zdrojov. Takže je tam ten predpoklad, že tie peniaze budeme mať ušetrené, ale v akom rozsahu? Určite v takomto áno, pretože keď porovnávame tento rok, teda respektíve minulý rok, keď tiež nám bežala takáto služba, tak tam sme mali tiež to čerpanie niekde na úrovni nejakých 30 000. Pokiaľ si dobre pamätám, pani Lúca. Lebo budeme mať ešte záverečný účet, takže tam pri schválení záverečný účet to budeme presne vidieť. Takže toto sa tam udialo. No, jednoducho, udialo. Dobre. Nech sa páči, sme v bode rozpočtu, opatrne, nech sa páči, sme v rozpočtu. Nemáme už žiaden dotaz. Pokiaľ teda nie, končím rozpravu a dovolte, aby som nechal hlasovať.
o návrhu uznesenia, ktoré odporúčila mestská rada schváliť zastupiteľstvo v takom znení, ako to máte predložené. Takže poprosím vás, nechám hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako máte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode, konečne už v poriadku, s pôvodným programom v bode číslo 14. Nech sa páči, interpelácie poslanca. Toľko mi povedovia. Bod číslo 14. Pokiaľ nemáme interpelácie, prejdeme teda k bodu číslo 15, to sú interpelácie občanov, teda neviem teda, čo bude interpelácia poslancov alebo občanov. Ako občan. Druhý občan bude, nie, dobre. Takže pán kolega, končíme teda bod interpelácie poslancov a prechádzame do bodu číslo 15 a tam sa prihlásil pán poslanec Uber, nech sa páči. Prosím, nerušte ešte. Ako poslanca mestského zastupiteľstva ma dneska troška tak mrzí a som z toho trošku taký zronený, to čo som tu videl, ten cirkus od samého začiatku. Ale zrejme to je asi robota aj nás, poslancov, aj občanov v meste. A ako občana ma trápi jedna vec, že dneska sme tu kadečo vypočuli a vtedy v tom rôznom pán Herko, vtedy keď vystúpil, tak som rozmýšľal sám nad sebou vlastne, to som prečo tu žijem. A rozmýšľal som nad tým, že fakt, keď bola, kedy tá prelejka fungovala a fungoval tam aj on, nevadilo mu nič. Keď pán Žňava do nedávna, nebohý pán Žňava, prevádzkoval nejaké parkety, nevadilo mu nič, keď tam robil obchodného zástupcu alebo ja neviem čo. A zrazu mu začína vadiť, keď nemá do čoho pichnúť. Akože to mi veľmi vadí, že vtedy sa neangažoval a keď sa chce angažovať, tak mu dneska doporučím, nech navštívi aj hliníkové fabriky hora, nech sa angažuje aj tam, keď chce. Možno, že aj tam nájde nejaký bordel. A za ďalšie, keď ešte poviem ako občan, mrzí ma aj taký prístup, niektorý taký ležerný, ako keby som tu aj za občiansku verejnosť sedel, že niečím len tak preplávajme, aby tam neboli vysoké vlny, aby neprišla búrka, aby loď náhodou nezačalo kmísať, aby loď sa neprevrátila, neboli nejaké z toho nejaké dôsledky. Tak proste preplávať a ideme ďalej. To akože tiež sa mi tak zdalo a potom, keď si tak rozmeníme nadrobne, ja som rád, mesto sa rozvíja, pribúdajú tu byty, bytovky sa stavajú, ale stále neviem pochopiť z matematického alebo ekonomického hľadiska. Možno je to na papieri, ale ten papier nepustí. Za ten papier a počet tých obyvateľov máme podielové dane. Za to všetko máme vlastne v meste nejaký ten nejaké to evričko navyše. Stavame byty, ale počet obyvateľov papierovo klesá dole. Kde sa stala chyba? Riešme ju. Ak sú tu tie čierne duše, už sme sa o tom bavili niekoľko mesiacov dozadu. Nájdime nejaké riešenie, aby sme ich dostali na svetlo Božie, aby tí ľudia proste zrazu boli. Aj na tom papieri zrazu, aby boli. A teším sa možno aj dneska sme tu diskutovali o nejakom pánovi Šestinovi, niečo tu vybudoval, nejaké pracovné miesta prímo, ale zvrhlo sa to na to, že na nejaké druhé zariadenie ideme riešiť tam veci, už sa to potom prelínalo jedno cez druhé. Jeden pán pripomienkoval najprv prašnosť, potom už neviem, čo sa pripomienkovalo. Proste poďme postupne, bod po bode, keď máme výhrady k tomu prvému bodu, riešme ten bod. Ja sa stotožním s mestom, že tá druhá vec nech sa rieši niekde na úradoch jedno s druhým. Ale dneska tu už také invektívy padali na všetko, že je pomaličky zle v tom meste v určitom momente. A ten človek napríklad, dajme tomu, že keď sa tu etabluje a tie haly postaví, zdvihne sa nám rozpočet v meste, podielové dane z budov, podielové dane z tých pozemkov, ľudia budú spokojnejší, prídu sem ľudia do mesta, budú tu chcieť robiť, možno, že sa tu aj ubytujú tí ľudia. Proste toto. Služby, keď budú nejaké v tom meste navyše, ktoré nie sú, lebo sám chodievam nakupovať mimo Žarnovice určité veci. Budem rád, keď tu odovzdám podnikateľom tie evríčka, aby oni tie služby rozvíjali, aby ľudia tu boli spokojnejší, aby aj tí podnikatelia prispievali do tej kasy. Cez tie svoje prevádzky. Proste toto mi tu chýba v tom meste. Sakra, že by sa to malo dopredu dostávať a nie ísť. Mne sa zdá, že niekedy dva kroky dopredu
a 3 dozadu, ale ja nehovorím, že to je chyba mesta, je to možno chyba nás všetkých tu, jak aj vnímame to, jak aj občania, keď vystupujú, proste akože toto sa ma maximálne dotklo dneska a som z toho smutný. Lebo tu prídu ľudia len vtedy, keď chcú riešiť svoje osobné problémy, alebo si vyliať žlč na niekoho a popri tom, keby mu bola ponúknutá dotyčnému človeku nejaká robota v tej firme za dobré peniaze, že by tam mohol svoje lišty na podlahy niekde robiť, ak aj v nejakej jednej prevádzke predtým, tak bude ticho, ani sa sem nebude unúvať. Ďakujem pekne. Pán kolega, musím na to zareagovať, pretože mi je veľmi ľúto jedna vec, že 12 rokov sedíme spolu v tomto zastupiteľstve a interpelácia je schválená vašim uznesením v rokovacom poriadku. Toto je, neviem čo za prejav, neviem ako by som to hodnotil, lebo interpelácia je kvalifikovaná otázka na niekoho, kto môže odpovedať na tú otázku. A to je úrad, neviem čo, neviem kde, ale toto jednoducho, toto stále si zamieniame na nejaké predvádzanie sa možno pred kamerami a neriešime podstatu problému. Veď aj tí ľudia majú právo, tí zastupiteľstvá sú verejné, oni neporušili žiadny rokovací poriadok. Pán kolega, toto nie sú interpelácie. Ja hovorím, ctíme si a vážme si to, čo je záväzné pre nás a keď toto bude robiť každý, včetne nás, tak potom máme právo vyžadovať aj od tých ostatných to isté. Ja som uzavrel a toto pokiaľ nie je to kvalifikovaná otázka. Kvalifikovaná otázka. Je. Ja som dal otázku, aby sme si každý sám za seba zodpovedali na ňu odpoveď. To bolo si myslím, že regulérne a každý si zodpovie. Článok 35. Za prvé, interpelácia sa na účely tohto rokovacieho poriadku rozumie kvalifikovaná otázka, ktorá sa vzťahuje na uplatňovanie a vykonávanie nariadení mesta a tak ďalej, ako uvedieme. Takže prosím vás, skúsme byť konkrétni, vecní a hlavne sa správajme podľa tých nejakých noriem, ktoré sú pre nás záväzné. Ďakujem pekne, skončili sme v vode interpelácie občanov, aj keď teda to nebolo to práve, ale cez to všetko vám všetkým chcem poďakovať za účasť na dnešnom rokovaní, pretože mnoho vecí dnes tu bolo nadnesených, mnohým ste sa aktívne vyjadrili za tie všetky vaše príspevky, ktoré pomohli prijať dobré rozhodnutia a dobré riešenia, vám chcem poďakovať a teším sa na ďalšie stretnutie s vami. Takže ešte raz ďakujem pekne a dovidenia na najbližšom pracovnom stretnutí. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.